Každý podnikateľ túži po vlastnom priestore a nechce platiť nájom niekomu inému. V Trenčíne na ulici Odevná preto máme pre vás 74 m2, ktoré si zariadíte podľa vašich predstav. Už neplaťte nájom, investujte do svojho podnikania. Ak hľadáte ideálne miesto na podnikanie, už nemusíte hľadať ďalej, práve ste ho našli.